Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme, ako sa používa príkaz revolve, to znamená, ako vznikajú rotačné prvky. Príkaz revolve je tak ako príkaz extrude, vysunutie, podobný v tom, že môžeme modelovať prvky solid, teda objemové, čiže plný materiál. Ďalej môžeme kresliť tenkostenné skice, čiže prvok vo výsledku je dutý, alebo môžeme robiť prvky surface, čiže plošné prvky, ktoré nemajú objem ani hmotnosť. Ako funguje príkaz revolve? Príkaz revolve funguje tak, že 2D skica, ktorá je pre objemový prvok uzavretá, sa otáča okolo osy rotácie buď na jednu stranu od skicovacej roviny, alebo ju môžeme rotovať na obidve strany od skicovacej roviny. V tomto prípade na obrázku je uvedené symetrické vyrotovanie, ale môžeme použiť aj rotovanie nesymetrické, čiže na jednu alebo druhú stranu od skicovacej roviny je uhol rotácie nerovnaký. Ukážeme si teraz, ako sa teda príkaz revolve používa. Dáme si nový súbor, nazveme ho tak, ako sa volá príkaz. Tento príkaz je možné používať obidvoma metodami, tak ako som to uviedol pri prvku vysunutie, čiže môžem použiť metódu objekt-akcia alebo akcia-objekt. Ja použijem teda akcia-objekt, to znamená, že najprv použijem príkaz a potom nakreslím skicu. Takže príkaz revolve, vyberiem si skicovaciu rovinu. Čo je prvoradá podmienka pri rotačnom prvku je tá, že musíme začať osou rotácie. Na to netreba zabúdať. Máme tu na to dva príkazy. Tu je teda geometrická os a tu je konštrukčná alebo pomocná os, ktorú sme doteraz používali. Rozdiel medzi nimi je v tom, že pomocou tejto konštrukčnej osy ja prvok revolve nevytvorím. Rozdiel, čiže geometrická os, všimnite si, farbu je žltá a keď ponechám na nej kurzor, tak mi píše, že je to os rotácie. Vymažem a použijem teraz tú pomocnú os. Všimnite si, farba je taká svetlá, nie žltá a píše mi, že je to len pomocná konštrukčná os. Samozrejme, že aj táto sa dá zmeniť na os rotácie, keď ju označím a cez ponuku pravého tlačidla vyberiem, že ju pretransformujem na os rotácie. Teraz je osou rotácie. Samozrejme, že okrem osy rotácie môžem mať aj takúto os pomocnú ako symetrickú os, ak by som napríklad robil niečo takéto. Že to budem okolo tej osy symetrie rotovať. Je to tiež možné. Ja to teraz teda vymažem. Vymazal som si aj jednu referenciu, tak si ju doplním. Tak. A začnem teda tak, ako som povedal, os rotácie. A urobíme si skicu na taký jednoduchý valcový čap s hlavou. Čiže nakreslím si tú skicu. Podotýkam, že skica musí byť uzavretá pre objemový prvok, čiže na osi ju uzavriem tým, že skica je vyplnená cez diagnostický prvok. Vyplniť uzavreté slučky, tak je v poriadku. Všimnite si, že tieto koty sú priemerové koty. Ak by tam nebola os rotácie, ak ja ju vymažem, tak tá kota už nie je priemerová, ale je polomerová. Ja to vrátim späť. To je tiež znak toho, že robíte niečo zlé. Keby som si ja chcel sám kotovať tieto priemery, tak sa to robí tak, že si dám kotovanie, prvá možnosť. Vyberem prvok, potom kliknem na os rotácie a znova musím kliknúť na prvok.
a kolieskom umiestním kotu. Ešte raz, iná možnosť. Najprv vyberiem os, potom prvok alebo bod a znova os. A kolieskom umiestním kotu. Takže takto sa kotujú priemery. A zakotujem si ešte túto hodnotu. To sú všetky hodnoty. Teraz ich zmodifikujem. Povedzme, tento priemer bude 35, tento bude 50, dĺžka tela bude 45 mm a celá dĺžka čapu bude 55 mm. Takže toto je moja skica. Podotýkam, že pre objemový prvok musí byť uzavretá. Je uzavretá. A teraz, ako vznikne z tej 2D skice 3D prvok, sa dá pekne ukázať tu. Toto je rotácia tej skice o uhol okolo osy rotácie a tak nám vznikne to 3D teleso. Čiže uhol môže byť 360 stupňov alebo povedzme 90 stupňov. Tu preklápam, na ktorú stranu tá skica bude rotovať. Ja dám teda 360 stupňov. Samozrejme, môžete tam napísať svoju hodnotu. Je tu veľa možností. Takže prvok rotačný je ako revolve hotový. Čo sa stane, ak nenakreslíte uzavretú skicu? Poďme si to ukázať. Skicu predefinujem a vymažem túto uzatváraciu čiaru. Tieto červené štvorčeky, diagnostický prvok zvýrazniť otvorené konce, mi hovoria, že skica nie je uzavretá. Ja si to z nejakého dôvodu nevšímam, potvrdím skicu OK a máme tu podobné hlásenie ako pri prvku vysunutie, že táto skica nie je pre tento objemový prvok správna, že musí byť uzavretá. Ak teda budem pokračovať, tak prvok bude automaticky zmenený na plošný. OK. A teraz vidíte už podľa farby, táto fialovo-modrá farba hovorí o tom, že prvok je plošný, to znamená, nemá žiadny objem ani hmotnosť. Poďme do nástrojov, parametre a vidíme, že hmotnosť 0 kg, objem 0 mm kubických. Okrem toho, ak by som použil rez cez rovinu nárys, tak vidím, že ten prvok je dutý. Okrem toho. Lebo plocha to je len niečo fiktívne, nie je to ešte transformované na objem. Takže ako to opravíme, vojdeme teda do skice, dáme ju predefinovať a uzavrieme ju. Čiže dokreslím uzatváraciu čiaru. Teraz je to v poriadku, skica je vyplnená, doplním si ešte tú svoju kotu, potvrdím, ale skica bola uzavretá, ale vidíte, že farba nie je zmenená. Takže predefinujme prvok a zmeníme to z plošného prvku na objemový. A teraz vidíte, že tá farba je sivá. Môžeme sa pozrieť do nástrojov, parametre, že váži to 0,5 kg, má to nejaký objem 62 930 mm kubických a keby som použil rez, zase cez rovinu nárys, tak vidím, že je to plné. Takže takto som opravil niečo, čo som si možno ani neuvedomil, že je nesprávne. Na záver zdôrazním ešte raz, že pre rotačný objemový prvok skica musí byť uzavretá a skicu vždy začíname tým, že nakreslíme os rotácie a všímame si, či priemerové koty sú tam, alebo sú to koty polomerové.